Psalo se 2.7.2025, středa, svávek měla Patricie, ale to nikoho nezajímá. Ale to, co by mělo zajímat všechny, je živé vysílání jednoho nadějného chlapce ze severního Maďarska, kde se stalo něco neuvěřitelného. Dobre, takže nastálo, ideme teda zahrať Make It Mimi. Ideme urobiť radosť Lenovi. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Jo a sorry za tu kvalitu. No čo by som tu takto spravil? Čo by sme tu také spravili? Inak zaujímavé memko. Tak ja neviem, text 1. Co to bude, že... Ja neviem, čo by sme tam dali. Je tam, že Redry. Starých čas. To. Neviem. Ale tam Filen. Lebo ja neviem, ja by som sa mal tak trošku... vymýšľať. Tam, ja neviem. Random. Ukáž to. Stara, když na dveřích vidí Redryho fanoušky, potom co všichni dostali ban od ní. Loser. Jakože to je pravda, veď to... Ešte chápeš to? Mane fanart. Toto je, že Redry po tom, čo dostal všechny dálnice na Space Streamu. Space Streamu, kamo. To by som chcel. Staré dobré časy. Ideme ďalej. Zvedavý, čo to je tam ďalší. Ja. Filen po tom, čo zase nejsem na první mis. Yes. Až budeš slušný, tak to z Redry, kamo. To sa ja hodnotiť nemusím. Ja som si to už urobil. Je im zhlasované. Ako je na tom? Ja som dostal 0. Ja som dostal 0. Yeah. Ja vlastne ktorý som ja? Som asi tento tu. Alebo Big Hot Dog. Neviem. Ideme ďalej. Ďalšie kolo. Unmute. Filen, Redry, Make It Mimi. Toto si viem predstaviť s iným memkom. Tomu ver, toto je dobré, staré klasika. Redry, zbraň a 3 gula. Kamo, dobre, že tu není A3 star, kamo, dostali by sme obidvaja čapáky normálne. Chudák. Za mojich... kámo. A už to ide. Mako Gula, ok, takže ja som tým pádom toto. Čiže ja mám 1000 bodov, ak sa nemýlim, takže ja som na prvom mieste, ak som to dobre pochopil. Konečne ďakujem. Dobre, ideme na to. Počkaj, tu musím dať, že... Oh.
To děláš? To nič. Ale ten natívny vesmír, kde jsou prostě dnešní stream, žádný mega mimi. Pravda. Ďalej. Ďalší mím. Redry Shadow. Chudák Peter Shadow, ne! Joj! To by som si stiahol, to si stiahnem, jo. Ja idem do počítača. Gešta. To je dobré, toto si stiahnem! Jo, toto tam takto, okej. Arnix. Arnix. Povoliť. Ja to nedávam. Normálne toto je doslova pravda. Toto. Dal sem ako pivový unban. Ježiš Kristus. Ovádej tu plus. Yes. OK. Lajkos. Ja som ja na rade. Toto hraješ? Make it mimi. Tak máš, že make it mimi. Konečne je to tu. Je to tu a zás. O môj bože! Kamo, Gamer, ty si tretí! Congratulations! Vítaj! Na treťom mieste. Jopa. Tomu ver, Filen, gratulujem. Ty na prvom mieste, ja som na druhom. Jo, gratulujem, veľké gratulation. Ono mi to dalo preč. Ísť preč. Už si druhý. Peter Shadow je druhý. Zase Filen je tretí. Ale zase Loli Roblox je na... Fón, veď aj to by sme mohli tak spraviť. Ideme ďalej, čo to tu je? Dáme tam, čo by sme tam dali? Dáme tam toto. Peter Shadow. Peter Shadow. Keď... Hľada spôsob ako prinútiť Rodriho. Spraviť tieto tu gramatikos. Má make it mimi. Odkazkou. Dúfam, že mi to nezmaže. Tak to máš a musíš tam dať tento kód. To kód tu musíš dať, čo som poslal. Kód. Ideme ďalej. Redry opustil Space Stream. Redry opustil Space Stream, to je pravdu, už asi pred rokom, ak sa nemýlim. Ideme ďalej. Filen dostal cenu za najviac alt účtov. Takto super, takto dobre. Peter Shadow, keď hľada spôsob, ako prinútiť Redryho. Hrať Minecraft som tam ešte chcel napísať.
Ďalší. Make it meme. Redrio tá otázka, je to potom čo Philen Reason. Tak to stiahujem. Takto mám rád. Takto, kámo, ne. Redris skipnul môj meme kvôli nejakému... Nie, neboj, ukáž to, tunak to bude, ukáž to. Redrio... Nie, tunak... To asi nie. Počkaj, čo? Redri potom, čo místo Windowsu 10 nainštaloval Windows XP a to je in technik. Čo to tu? Tak to jo. Hej, ako... Hej, ale co to byl za Space Stream? To bol server. To bol server. Dáme tam, že... Pou... ten... Pocit, keď... Mako pil... Veľké M-ko, veľké Ačko, tak. Mako pil... Prišiel dnes... Korona... Stoperím. Počkaj. Že kde? Keď. Že keď? Bože môj, klávesnica je broken. Malo by, že keď s mekčením, ne? Bežíš tač! A 3 gula. 690 tón. Rudkus. Tak ja som sval na ten, no, tomu ver. Paul Arnix musí urobiť vše. Paul Redri, keď neumí hrať. Tak to jo! Yes, sir. Well, no toto som ja. Pocit. Keď Makopil prišiel neskoro na stream. Realita. Schizofrenie. No to je pravda. Pravda, to je pravda, toto je pravda. Makolíp to bude už od teraz. Cara, keď dával ban každému. Teraz už naozaj. Koľko ideme týchto memov? Sepko Mantelovo, Steffi, Redri Arnix. Ty vole, tak to jo, to chcem! To sťahujem, okamžite to sťahujem, tomu ver. To je is impossible inside, to je pravda. Normálne celá evolution tohoto. Normálne, že toto je super, normálne začiatok. Takýže, no, zajímavé časy, potom, že už staré dobré časy, potom už moderno efektívnejšie časy. Normálne, že ty vole generácia za generáciou. Oh môj. Ja už je kolo, som zvedavý. Jak to... Text. Tomu veru. Text 1. To bude... Philen. Text 2. Toto bude... Redri. Toto bude... Arnix. Čas vypršal, OK.
nekonečno peněz. Redry si zahraje Mimi. Tak moc. Ja feel it. Tak to jo. Yes. Pravda. Ja potom, čo som si vytvoril 300 účtu, len abych nasral Sáru. No tak to je, no tak. Boy. Nemeniť si jméno každých 6 měsíců. Redry. Tomu ver. To si ukladám. Yes. Ukladám si ho. Ja toto sobie. Že feeling taký, že na čo Redry používaš takéto staré meno, alebo takéto staré auto, keď si môžeš kúpiť nové. Paul, keď staneš o 12:00, asi stále unavený, pravda? Ideme ďalej. Tu tam málo, tu. Nevadí. Congratulations! Okay. Toto budem ako pil. Toto dáme ako pil. Oh. Ako pil. Keď sa snaží spraviť bojové Filen. Jestli nezapneš Make Mimi, tak tě dneska zabije Slenderman ve 3 ráno. Redry. Tvoj výraz. OK. Ukáž to. Redry. Arnix. Tak to je. Ja Paul Mako pil, keď sa snaží spraviť bojové umenie. Kámo, odkiaľ máš zbrane? A ty taký, že na sklepe som našiel po dedečkovi. Bojové umenie, jak má byť. Redrio Day už ten Make Memi. Shield Date Vendors. Yes. To je super. Ideme ďalej, ďalšie kolo, som zvedavý.
Dobre. Filen, potom, čo presvedčil Redrio, aby sme si zahrali Make It Mimi, to je vydal sem nové video, Redrio, zareaguješ? Potom neskôr, keď toto dohráme. Ja potom, čo odcházím z randere a Redri si zahrá Make It Mimi. Dobre. Ty to stiahnem. Dobre, sem. Filen, když Redri zase odmítnul jít na mimi. Dáva. Dobre, toto som ja, Redri v nebi. Ako sa vidíš v zrkadle? Ako skutočne vyzeráš? To je pravda, no. Tak to nejak som vyzeral, keď som sa prevčerom zobudil. Tyrolo. Ale toto tak nemalo chybu, tento tu. Tu. Dáme tam, čo by sme dali. Mám už od... Čože? Už to je. Redri zapnul Make It Mimi. To je obrazok to. Ja idem. A tu ho. To si ukončím, toto asi boli tie predošlé ešte. Redri, když vidí time out všude. Skôr sa skrie. Ja sa skriem, tomu ver, to je pravda. Ďalej. Redri nahrodil toho Arnix. Tak to jo. OK. Ne, dneska ne, Make It Mimi, ne. To je Arnix, doslova, to som ja. To je chat nebodaj, ne? Chápem.
Redrick, keď ide neomedze, no, to som tu dal trošku gramatickú chybu, rýchlosťou. Ja potom, čo vidím hrať Redriho Make It Mimi. A potom sa odpojí, Redry sa odpojí a ide hrať Minecraft. Ako Gula má už 2130 bodov. To je super. Raz skončila. Preto som 6. Ja nechám toto asi pre istotu. Ale vlastne počkaj, aby som tam mohol napísať, že Redri! Kosi. Na. Ozaj. Bomb slap, či ak by som to povedal. Ahoj, vítaj. Vítaj, Master, Povazka Bystrica. Dlho si tu nebol, konečne si to. Bol ja v prvej hre Make It Mimi. First time! Inak pridaj sa, Povazka Bystrica, ku nám. Ja od srpna, augusta pro Slováky 2023 pripravujúci tí najlepšie memes. Haha, tak to jo. Ako pil. Redry? To si naozaj ty? Redry, když si zmenil meno na Artnix. To bude. Tam teraz budú všade tie memky, ako vidím. No, Povazka Bystrica, môžeš to dávať na tento. Môžem ti to poslať a môžeš to tam kľudne popridávať. Čo ti dáva? To už hráme iba 4, tak to extrém. Ďalej. Čo by som tam také napísal? Ježišmaria, čo by som také napísal tam?
keď hraješ svoju obľúbenú hru, keď si první v tabulce, keď vyhrávaš, keď sa môže to opäť. Dobre, kód. Takto a dám ti to sem. Tu je kód. Ten tam vlastne pridáš a asi s nami. Nás, když Redry si zmenil meno. Redry Hartnix. Čo ti robí? Tak bože. Jak vidím, že ešte niekto iný než ja chce hrať Maggie Mimi. Je milá. Ja. Pedri, keď zapol na stream. To mám napísať zaspal, nevadí. Nevadí. Grammatic is broken. No dávaj sem. Ja mám 333, to je sama trojka. Ale toto tu nemalo chybu. Toto nemalo chybu. Keď hraješ svoju obľúbenú hru, keď si v první v tabulce, keď vyhrávaš, potom, že keď ťa zavolajú počas tej hry na obed. To je nie. Ja tam neviem, ja tam dám. Ideme. Keď si Redry zmení meno na Artnix a nevieš ho nájsť na YouTube. To je teraz tu budete mať ťažké ma vyhľadať, lebo ten Artnix, ľudia majú po celom svete také isté menovky, jeden má veľké Ačko, druhé má malé Ačko a správy Artnix tam není proste. Redry keď zistil, že je pondelok. Popaste pozde možno. Toto mám ja. Keď Makopil zaspáva na Redryho stream. Čo číta? Zistíš, že si zmienil meno. Fans, Redria. Čo tišíme ten kôň? Tak to jo. Redrio stream, když něco smutného povie. Ja chci hrať Make It Vivi. Yes, very sad. Anyway. Super. Ideme ďalej. Master je tu, je Slovenská Bystrica. Extra King, ale už vidím, že už tu není Makopil. Už teraz bude niečo iné. Som celkovo druhý. Aha. Tento Extra King. První GG. Gratulujem, Sari.
toto si, tak toto áno, toto hej, toto áno, toto áno, toto áno. Redry. Keď... Nie, počkaj, nie, toto bude, že... Filen... Keď sa... rozhodne ísť za Redry. Kevo, tak tam trošku vyššie vidíš aj kód a vidíš link, môže sa tam kľudne pridať. Redry, když se mu líbí meno Arnix. Áno. Hej, to uver. Ďalej. Pou, zmenil si meno Redry na Arnix na Arnix, lebo prečo nie? Na čo, prečo? Fuck. Na čo, prečo? Veď prečo nie? Idem toto dať. Poďme ďalej. I will write to Running Son. Nie, shiftujem s Redrym. Nie, lebo shiftujem s Redrym. Když jsem poprvé chcel hrát Making Mimi, to tenhle mím ešte nebyl dead. No to je pravda, nebyl dead. Ja všechno na tvém. Tak som v ríti. Ďalej, poď tam. Tento nemá chybu, kámo, prosím. Filen, keď sa rozhodne ísť za Redrym. Bože môj. Aj, a to je pravda, ono istým spôsobom Filen je schopný normálne prísť za mnou a normálne ma prinútiť, aby sme išli hrať Make It Mimi. Kámo, to nemalo chybu tento. Tento nemá chybu, kámo. Ale ešte toto tam ten, že ja musím shiftovať. Kež to? Toto dám. Ja viem, čo tam dám. Že... Počkaj, čo by som tam dal? Dáme zase Filen. Redry. Ak nie... Okay. Okamžite poď hrať. Redry, když se jmenuje Arnix. Kámo, už dosť tým Arnixom, veď pôjde, veď už, kámo, ja neverím, normálne toľko memkov tam bude, že to už môžeme normálne dať na Reddit. Ježiši Kriste, toto nemá, Ježišmária. Keď sa hrá Make It Mimi a som celkovo nad Redrym. Tak to dobre, gratulujem za paráde víťazstvo. Fans. Redry, keď si zmení meno. No do frasa, kámo, to je istá realita, toto je istá realita, toto treba naozaj oceniť. Môj bože. Toto nemá chybu. Filen, okamžite poď hrať. Kľudne si ulož. Filen, kľudne si to ulož a... Budeš to používať, že keď nebudem chcieť ísť hrať Make It Mimi, tak použiješ ten gif. Miem, Filen, doslova kdybykoľvek.
Aj zahraješ si Make Mimi. To jo. Jej, Povazka Bystrica je na prvom mieste, congrats. Ja som druhý. Yep. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ukáž to. Redry. Počkaj, nie. Redry. Počkaj, nie, aby som to mal takto dať, že Arnix. Prečo? Ježišmaria. Prečo si mi zobral? Prečo si sa premenoval? Som tam mal dať vykričník do frasa. Moment. Od teraz som nie Redry, ale Arnix. Dobre, tak to bude, tak to aj. Feeling, když čeká na Redryho, aby zapnul Make Mimi. Chcem. Ideme ďalej. Asi tak 90% správ v chatu. Redry. Jo. Dajte mi puls od Berry. Prišla mačka, premenovala Pou. Od Berry, inak sa na konci streamu musím odhaliť, tomu ver. Jej, Hasári je druhá, Povazka Bystrica je tretí, jej. Ja som. No dobre. Ideme ďalej. Když se zeptám Redryho, jestli si nezahraje Make It Mimi. Ďalší mím. Keď povieš, že na teba nefungujú. Keď si dáš jeden panák.
Wow. Pedri, keď si užíva v nebi. Môžeme traja. Dej vole. Taro, a ty si... Ja neviem. No, ideme ďalej. Vedavý. Ja neviem, počkaj, ako... Či by som tam dal, že... Filen. Jo, tak Filen. Keď zistí, že nepôjde hrať. What the fuck? Keď sa premenuješ na neviem prečo. Čo to tam im? Ideme ďalej. Fans. Pedri. Premenu. Som sa. To je very nice. Ďalej. Ja spravil. Keď zistíš, že Redri nepôjde hrať memes. Let's go, ja zbírať body. Haha, si prvý. Gratulujem. Vieš, čo mi to pripomína, Filen? Ono tu vyzerá ako tie body, čo máš. Ty máš 225! Tak to super. Prvý. Ideme ďalej. Ideme na to. Redri, keď sa premenuje from no race. Ježišmaria. Ach jaj, už to ide. OK. Keď sa prežehnáš pred tou písomkou a nič nevieš a dajak ti to vyjde. To je pravda, kámo, to je pravda. Mne sa to párkrát aj stalo. Redri, vysvetlí nám, čo tohle je. Mierka dĺžky. I tohle. Ťahujem. Tak dopadla, kámo. Ja, toto je easter right? To som ja urobil. Celkom dobré. Ty vole. Som prvý. Výborne. Gratulujú. Gratulujú, som gratuluj, som chudák Poľská Bystrica. Né. Ukáž to. To ide byť. Ja viem, čo tam dám.
Ja viem, čo tam dám. Ideme na to, čo to máme. Redry, Filen chce hrať Maggie Mimi. Yes. Tu profilovku mi dalo automat. Aha. Tak to je jo, super. Toto nemá chybu, kľudne si to odložte. Tak, ktorý ja si to uložím. Památku budem mať. Come there. Keď sa Redry premenuje a strátiš zmysel pre život. OK, tak to si měl aspoň bych poprvé byť u tebe ve videu. No, aspoň že tak, no, to som mal. Že ma to nenapadlo, skôr nevadí. Ešte máme možnosť niekedy na budúce. Ja som strátil všetky. Normálne aj Gamder stratil vody a ja tiež. Filen. Redrio stream. Jo. Jo. Oh, keď zistíš, že Redry je Arny. My god, is very good. To je pravda. Ťahnem. Po matku. Redry, prečo si sa premenoval? Nikto nevie. Bol tam nejaký dôvod. Pravdepodobne. Toto nemal chybu. Filen, keď pripravuje pre Redryho prekvapenie na memes. Ideme ďalej.
Teraz by pršal. Redri, od teraz som Arnix. Robím si srandu. Ja. Impossible. Čo? Pou. Redri a nové jméno. Do not ready to give it. Decka, po témhle už to leave. OK, ja už to tiež budem za chvíľku. Toto som ja. Pou. Pred rozlúčkou Redriho. Odchádzam. Bye bye. Teraz tú gramatiku tam, že odchádzam. Prečo si sa premenoval Redri? Lebo som chcel a máš s tým problém. Neviem, čo ma tam mak. Ja som prvý, Dick. Tak to congrats. OK. Ja skončila. Damn boy, som prvý. Som druhý. Ja vidím ťa tu. Dáme si toto ešte kolo a už to potom budeme livovať. Vlastne ja. Po prípade. Tak to je všechno, oni teda potom ještě hráli jedno kolo, ale tam jsem nebyl já, takže to nikoho nezajímá, tak čus.